Upír je pre mňa veľmi zaujímavá postava v tom, že naposledy žil, alebo teda bol medzi ľuďmi v polovici 19. storočia a osobne sa poznal s Ľudovítom Štúrom, čo aj zanechalo trošku nejaké známky na jeho verbálnom prejave, čiže hovorí takouto štúrovskou slovenčinou, bude musieť spolupracovať s nejakým odborníkom, jazykovedcom na tento jazyk. A vznikajú tam vlastne veľakrát komické situácie z toho, že si ho často pletú s poľským turistom a podobné veci sa mu dejú. Takže keď ťa nahovorím, bude to trošku také... Tak čo, mám sa oholiť? A má. Dobre. No, ale som ten typ, ktorý priam pátra po veciach, ktorých sa môže báť. Ako sú to rôzne zvuky, šuchoty, praskoty a takéto veci. A úžasný je ešte v tom, že už je asimilovaný. To znamená, že miluje hrianky s cesnakom, je to kresťan, je veriaci. Stop. Nie, ja verím stále na strašidlá, ale možno to vyznie smiešne, ale od mala. Verím na ruky, ktoré sa vystrčia spod postele, keď k nej prikročím a chcem vyliesť. Tak vždy som sa bál krvavej ruky, vždy sa bojím tmavých chodieb, tmavých miestností, tmavých rohov a takýchto vecí. Aj toho sa bojím. Neviem, ostalo mi to dodnes, ale to, čo robím doma večer, pretože sa bojím, to aj nebudem hovoriť, lebo je to dosť, lebo je to aj na psychiatriu. A jediné teda, na čo ešte zatiaľ imunitu nezískali, je tá strieborná guľka a kolík z dreva lipového stromu. A to sa mu aj stane osudným.